Takže tentokrát sa vám hlásim s videotypom z Netflixu, konkrétne s izraelským seriálom Fauda. Tento seriál som začal pozerať už pred útokom Hamasu voči Izraelu a vlastne mal som ho dopozeraný, myslím, že ešte predtým. A vo mne osobne evokuje, že presne takto je asi nejaké, ak je to v tom seriáli zobrazené, hoci je to fikcia, tak si nejak predstavujem, že to funguje v konflikte Izrael versus Palestína, alebo teda Izrael versus arabské štáty ostatné. O čo v seriáli ide? Bývalý člen špeciálnej protiteroristickej jednotky sa čírou náhodou vracia, to je nejaký popis Netflixu, oficiálny sa vracia dokončiť svoju robotu, pretože terorista, ktorého vraj teda pred rokmi zabil, sa zrazu zjaví a zistí sa teda, že nie je mŕtvy. V princípe sa celé 4 série točia okolo izraelského protiteroristického komanda, ktoré patrí teda pod ministerstvo vnútra, respektíve pod tajnú službu, alebo ťažko povedať, ani vlastne neviem, pod koho tam patrili, či pod Čimbet, alebo boli nejakí špeciálne. Proste to boli takí solitéri, ktorých posielali na najťažšie misie, tam, kde nemohla oficiálne zasiahnuť armáda, alebo niekto iný. Celé sa to ťahne okolo hlavného predstaviteľa, ktorého hrá izraelský herec Lior Raz. A tento chlapík je inak akože celkom zaujímavý, pretože okolo jeho života sa ťahnú také kvázi až legendy. Ako základnú vojenskú službu si odslúžil, a začneme od začiatku, jeho rodičia sú prisťahovalci z Iraku a z Alžírska, hovorí plynule po arabsky, pretože vlastne síce vyrastal v Izraeli, už ako jeho rodná reč je hebrejčina, ale keďže má teda arabských predkov, tak vie hovoriť aj plynulo po arabsky. Slúžil na základnej vojenskej službe, ktorá je povinná teda v Izraeli, tak slúžil takej špeciálnej jednotky. 20 rokov bol ako rezervista tejto špeciálnej jednotky. Potom odišiel do Ameriky, kde pracoval pre jednu firmu, ktorá robila bodyguarda, neviem či stále, alebo možno len jednorázovo, Arnoldovi Schwarzeneggerovi, takže kolujú také povesti, čo všetko chalan zažila, jaký šikovný je. Musím povedať, že ako herec mňa osobne celkom presvedčil. V akčných scénách bolo vidieť teda, že mu to celkom ide, aj keď vyzerá tak mackoidne z môjho pohľadu, ako by neustále bojoval s nadváhou po celý život. Ale tieto veci, ktoré sú také prifarbené okolo jeho života, tak si myslím, že len majú dotvoriť nejakú auru, pretože je aj spoluautorom scenára, respektíve teda písal scenáre pre jednotlivé časti. Fauda sa začala natáčať už v 2014 roku, v 2015 vyšla, posledná séria bola v roku 2022. Obsahuje 4 série po tučných 12 dielov, čo dokopy tvorí niečo cez 32 hodín, skoro 33 hodín veľmi slušného zážitku. Ja osobne som sa teda nenudil a preskakovanie, moje obľúbené 10-sekundové, keď sa napríklad v nejakých seriáloch alebo filmoch veľmi dlho rozprávajú o ničom, som používal túto minimálne. Mimochodom na ČSFD má Fauda 88%, čo je nadpriemerný výsledok ČSFD. Ja by som sa nebal dať aj 90%, pretože ako hovorím, keby prišla teraz 5. séria, tak nebudem proti. Čo sa mi páči ešte na seriáli je, že je taký vyvážený. Hoci je to izraelský seriál, tak nevykresluje Izraelcov ako tých pekných a Palestíncov ako tých zlých, ale kto má emočný kvocient, aspoň na určitej úrovni, tak sa dokáže vžiť, či už do role tých palestínskych antihrdinov tam, alebo naopak tých izraelských vojakov, chápe prečo, kto, ako bojuje. Ukazuje častokrát to, ako sa práve tým najväčším nepriateľom Izraela, alebo tým teroristom stáva úplne nevinný človek, ktorý k tomu nemal predpoklady a ktorému k tomu len dohnal nejaký súd, trebárs, že mu zabili otca, uniesli snúbenicu, zabili či už Izraelci, alebo naopak Palestínci, respektíve Hamas a podobne. Takže človek nemá problém si tam obľúbiť aj nejakého antihrdinu
a pridať sa na jeho strane, respektíve chápať jeho pohnutky, prečo koná tak, ako koná. To sa mi ľúbi, že to nie je také čierno-biele, ale jeden seriál taký farebný. Ono, keď si zoberieme celý izraelsko-palestínsky konflikt, tak ako tam je veľmi ťažko sa pridať na jednu alebo na druhú stranu, respektíve rozdeliť si, toto sú dobrí, toto sú zlí, tam majú maslo na hlave všetci, niektorí viac, niektorí menej, ale nechcel by som tam robiť rozhodcu a súdiť tých ľudí. Čo sa mi na seriálu ľúbilo, že tvorcovia sa teda nebali nechať aj niektoré postavy zomierať, tým pádom sa to tam teda trošku aj obmienialo, aj keď samozrejme hlavný hrdina je nesmrteľný a prežije úplne všetko, čo môžem teda dopredu prezradiť. Ale ako som povedal, akčné scény a tam boli dobre spravené, všetko bolo také uveriteľné, povedal by som, na mňa to pôsobilo skoro až ako taký polodokument, takže ja si to takto nejako predstavujem a dáva mi to všetko logiku, čo sa tam dialo. Samozrejme je tam trošku nadsázkou, pretože to komando v 4 ľuďoch tak vyviazlo z akékoľvek situácie, nech bolo proti nemu 200-300 Palestíncov alebo celý dáv, ale vždycky sa nejak prestrelali a dostali z toho, takže toto by sa asi v bežnom živote samozrejme nestalo. Na seriály, čo sa mi napríklad nepáčilo, bol anglický dubbing, odporúčam pozerať ho v originále, to znamená, bude tam hebrečina, arabčina sa neustále prepínať, čo si niekedy ani nevšimnete, lebo na prvé počutie, aspoň pre mňa, sú to trošku možno aj také príbuzné jazyky. Proste hatlanina. Takže ten dubbing nebol bohviaký, ale nemal som problém s tým, že som to sledoval teda cez titulky. A človek sa aspoň naučí niektoré slovička z cudzieho jazyka, ktoré sa tam tak často opakujú, také jednoduchšie. Takže viem už niečo po arabsky a viem niečo aj po hebrejsky. Čo by som ešte povedal na záver? Ako som povedal, keby bola 5. séria, kľudne si ju pozriem. Odporúčam každému, ak vás zaujíma izraelsko-palestínsky konflikt, hoci ide o hraný film alebo teda seriál, tak mne to príde, že toto tak človeku trošku ozrejmí, ako to teda asi tak funguje na tom území Izraela, respektíve Palestíny. Možno teda fungovalo ešte pred útokom Hamasu, teraz je to tam také celkom myslím si, že veselé, kyselé. Takže za mňa tých 90% a jedno z tých najlepších, čo som asi videl za posledný rok na Netflixe, pretože občas sa tam zjavujú také pekné sračky. Čaute. Because they in love with a monster, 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 monster, in love with a monster, in love with a monster. Yo, check it out, see now. Mama raised a man, jump and find out firsthand, murder your clan with a diversion, that's the plan. Mama raised a man, jump and find out firsthand, murder your clan with a diversion, that's the plan. I can't understand why you try to come up with lies by the way you react. Maybe it's too hard, the fact that when you act, you got us attracting in the vibe by two.